Takže čaute, robím toto video, lebo idem dneska do Kawasaki a chcem vám ukázať taký mini vlogik, čo tam budem robiť. Idem tam na koncert a idem sa tam najesť, bude tam aj Craft Beer Festival, tak poďte sa so mnou spolu pozrieť. Ideme do reštičky. Takto na som vo vegánskej reštike, volá sa to, že Stork Vegan v Kawasaki a dávam si takúto polievočku a burrito wrap. Bolo to celkom OK, takže odporúčam. No tak lidičky, práve vychádzam z vegánskej reštaurácie. Som sa vám rozhodla nahrať taký malý vlog. Som v Kawasaki práve a som tu na koncerte, ale išla som sa najesť, lebo som bola hladná. A všetci tam pijeme už od rána. A ja teraz idem naspäť a ukážem vám, aký tu je Okinawa Festival v Kawasaki. Ešte som hladná, si dám ešte asi nejaké hranolky po burritku. No, tak sa pozrite teda. Tak to vyzerá na ulici. Ľudia sú tu už celkom spití, lebo sa tu paží. A tak. Keďže je tu totálne leto vonku, tak si dávam melónek. Je ten festival. Chcem vám vytočiť ľudí, ale to vyzerá. No a toto pivečko s vodkami, to sa podáva. A tu majú pášku. A tento typek má úplne brutálne celé vlasy. Lebo ananás. Sú pekné artiky. Toto som si myslela, že sú hranolky, ale nie sú. Takže idem ďalej. No, idem do ďalšej časti. Tu vyzerá, že by tu mohli mať už aj nejaké hranolky. Tak ideme na to. Ale toto tak, všetci tu chláscu vo veľkom a sú 3 po obede, ani nie. Nakoniec som našla zemiaky, tak si ich dám. Za 651, boha drahota. A každý si chce kúpiť toto, tak tu je security rada. Baterky, ale keby si chceli vidieť, tak sa pokúriť v takej miestnosti. Nebudem ukazovať ľudí. Alebo budem, OK. Aj! OK. No ľudia, už tu končí festival v Okinawe, či nie v Okinawe, v Kawasaki. Okinawský festival, už to tu balia všetci. Aj my sme to zbalili na party a idem domov. Nenatáčam ľudí, pretože mi je to nepríjemné natáčať ich, akože určite im to je nepríjemné, tu kokotina.
No ale takto sa vám hlásim a bolo fasa na koncerte, možno vám tam nejaké videjka, úplne po piči. A toho, co je konec. To bol môj deň, čaute, ešte si to vám na to suší. No, tak tu som našla tú smoking areu, tu je, ideme zakúriť a ideme potom na metro. Sme čakali na Shibuya. Preštupujem. To je všetko. A to už v metre bola taká plnka, že typek sa sedeň musel obrazovky držať. Tak a toto je koniec dnešného vlogu, ľudia. Ešte vám tu dám selfiečko a na budúce sa vidíme znova. Čaute.